Jeruš? Zorenka, strašila že to tak. Čo tu robíš? Ja som si myslel, že keď máš ten smutok, že či by som ti nemal nejako pomôcť, rekuješ. Ty si pil? Ja? Prebážil, Zorenka, to by som si takýto smutný deň v živote nedovolil. Správaš sa ako si čudne. No vážne. Ja som ti kázal, aby si pomohol Emilovi a Ženovi s vencami. A vidíš, ja som na to úplne, ale že úplne zabudol. Tá Rozina studia ma tak zobrala, že ja neviem, kde som ani číslo. Prečo? No bež a skontroluj, či už ponosili všetky vence a ak nie, tak im pomôžu. Zorenka, mohol by som trošku neskôr. Hádam, ti nie je za ťažko zdvihnúť pár vencov? Zdvihnúť nie, ale udržať. Bože môj, zmiluj sa. Bože môj, zavaruj. Ach, kladku.